Európska komisia oznámila, že povolila používanie geneticky modifikovaných plodín, konkrétne geneticky upravenej kukurice a dvoch druhov geneticky upravenej repky olejnej. Európska komisia ubezpečuje, že je to bezpečné a rovnako zdravé ako používanie prirodzených potravín a geneticky modifikované potraviny sa budú používať len ako krmivo pre zvieratá. Len. Hej? Takže dobrú chuť k hovädziemu aj k bravčovému. Len. No, neviem, či sa dá za genetiku považovať to, ale vraj v Amerike sa narodilo potetované dieťa. Neviem po kom. No, toto sa stalo v Prahe. Pani učiteľka učila o modifikácii ovocia. No a nakreslila na tabulu jablko a vtedy Honzik vykrikol: "Bej, to je prdel." Pani učiteľka sa nahnevala, dokonca sa rozplakala, išla to požalovať riaditeľovi a prišiel riaditeľ do triedy a povedal, kto rozplakal pani učiteľku. A potom sa pozrel na tabulu a hovoril, a tu prdel, kto tam nám Ja som videl taký jeden kreslený film, ktorý sa zaoberal tými genetickými modifikáciami. Bola tam scénka, ktorá sa mi veľmi páčila. Taký radostný pánko kreslený vošiel do potravín a vyberal si veci, čo sa mu páčili a prišiel k debničke, ale nádherných, nádherných paradajok. Tak už sa tak nahol, že si zoberie a tam si všimol, paradajky sú geneticky modifikované. Tak si tak sám pre seba hovorí, no neviem, či sa mi z nich niečo nestane. Ale čo by sa ti stalo, pokojne ber, povedali mu paradajky. No, ste sa nadýchli naraz, ale hovorte po jednom. Tak, ideš. Ja idem? No, akože takto. Ja nepovažujem genetickú modifikáciu za niečo, čo by sme sa mali báť, lebo koniec koncov už teraz jeme geneticky modifikovanú zverinu. Všetko sú to vyšľachtené veci a šľachtenie je vlastne genetická modifikácia, on to trvá desiatky rokov. A pokiaľ sa ale bojíš, Eňuš, treba jesť potom divinu. Hej, tam sú iba mikroplasty. Tak prepáč, Tomáš, ale musím na to zareagovať, keď ma oslovil. Ja sa vám priznám, to ja som do tej Európskej komisie pred rokmi poslala tento návrh. Fakt. No. A viete asi aj prečo? Lebo som si povedala, však keď tie zvieratá budú krmiť tou geneticky modifikovanou zeleninou a kadečím, no tak ich ľudia nebudú chcieť jesť, tie zvieratá. A čo? Všetci budeme... A tebe viac zostane. Zabijem ťa. A všetci budeme geneticky modifikovaní vegetáriáni. A potom som si povedala, že proste menej zvierat budú tým pádom zabíjať, lebo ľudia ich nebudú chcieť jesť, no v mojej chorej hlave zvieratá. Ale potom som si povedala, že už zase modifikujú naozaj iné, aj zeleniny, aj čo. Chudák ten Boris. Boh vie, čo mu na tej hlave vyrastie. Posadili cibulky a zrazu cesnak. No, napríklad. Aj, môžu byť aj cibulky tulipánov. Nabíjto. Alebo tulipány, alebo narcis. A bude to pekné kvítko potom. To už je, no. Ale, prepáč. Ale je to hrozné, lebo ľudia nemajú informácie, nevedia presne, ako si hovorila, nič nevedia predstaviť, čo to vlastne je, že už veľa z tých vecí, tým, že šľachtíme, to je modifikácia. Ja sa pamätám, možno si pamätáte, keď bolo tá veľká kauza u Poliakov, že sa pichalo do kuracích. Áno, týchto áno, prs a tieto tie veci. A viem, že vtedy sme boli také reštaurácii niekde v Zakopanom a sme si sadli a môj otec taký vystrašený hovorí, ale nemáte tu žiadne geneticky modifikované jedlá? Že samozrejme, že všetko je v poriadečku, dobre, no a tak čo si dáme? No tak čo máte ako špecialitu? No, losos je stehienka.